sme! Než môžeme! Vážení, prosím vás, vy nekričte! Vychutnajte si majstrovstvo legendárnych košických a prešovských hereckých osobností v televíznych filmoch a inscenáciách. Sivá húska. No pozdrav sa pekne. Dvaja bratia. Syn môj, konečne ťa vidím, otec. Chvastúň. Ja to už nevydržím, musím k nemu. Medveď. Vy ste taký hrubý, viete, taký grobiansky človek. Herecké legendy. Od utorka do piatka predpoludním na Dvojke.